zdravotníckeho hľadiska má kvalita našeho života taký ten základný ontologický rozmer. Z hľadiska toho gnozeologického rozmeru tam ide o komplexné znalosti o človeku, to znamená, ako sa vyvíjajú naše poznatky o fyzickom, duševnom zdraví, čo potrebujeme na to, aby sme ten svoj život dokázali naplniť a aký systém máme vytvoriť na to, aby sa kvalita života alebo v prípade ochorenia pri navrátenia zdravia nepretržite zlepšila. To všetko sa odvíja od toho, či v tom štáte, v ktorom žijeme, má ľudský život nejakú hodnotu a akú. To, čo nie je napísané v tej publikácii, je, že v každom systéme, v každom štáte má ľudský život inú hodnotu. Nebudem uvádzať teraz čísla, lebo sa priebežne menia, ale napríklad Čech je o viac ako tretinu menej hodnotný ako Nemec podľa tých štatistických ukazovateľov a Slovák dokonca o polovicu. Takže systémy, ktoré ohodnocujú ľudský život, vždycky prihliadajú aj na tú kvalitu života v štáte a vytvárajú sa tie systémy zdravotnej starostlivosti. V Európe to poznáte, sociálny systém zdravotnej starostlivosti, kde v ústave daného štátu je zakomponované právo na tú zdravotnú starostlivosť. Takže ak ten ľudský život hodnotu má, premieta sa to do toho procesu zabezpečovania tej určitej kvality života a zdravie je vždycky tým určujúcim atribútom kvality života, lebo predstavuje aj funkčnú, aj inštrumentálnu hodnotu. Jednak pre toho jednotlivca, pre človeka, ktorého sa to týka, a jednak pre ten štát. To znamená, je to priamo naviazané na humánne charakteristiky a systém ľudských práv a slobôd. Sociálny systém zdravotnej starostlivosti, ktoré poznáte, máme v Európe dva modely. To je ten unitárny a pluralitný systém jednej zdravotnej poisťovne, má napríklad Francúzsko, Veľká Británia, systém viacerých zdravotných poisťovní, máme také oklieštené tri, ale je to pluralitný systém. Znamená to, že musí štát vytvoriť systém, aby občania mali možnosť to právo na zdravotnú starostlivosť aj reálne využívať. To znamená, že sa presadzujú vlastne tie morálne charakteristiky v spoločnosti, tie etické hodnoty, len štáty sa zabezpečili tým, že ten systém funguje nezávisle na štátnom rozpočte, samozrejme nie a priori, len do určitej miery. Zabezpečili to systémom odvodov, ktoré sú nezávislé na tom štátnom rozpočte a ten štát si môže určiť, koľko do toho systému dá a koľko do toho systému nedá v závislosti na bohatstve štátu, v závislosti na preferenciách, prioritách a tak ďalej. Máme novú vládu medzi prioritami štátu, prioritami vlády Roberta Fica, tejto poslednej zdravotníctvo nikde nefiguruje. Ale aby sme boli trošku osobnejší, tak máme na čele zdravotníctva poprvýkrát krízového manažera, ktorý skutočne prvá vec, ktorú sa pokúsil zabezpečiť, je analyzovať ten systém zdravotnej starostlivosti. Časť tých analýz už je urobená, nie je prístupná verejnosti, to znamená výsledky, neviem, či sa niekedy dozvieme. Časť tých analýz sa ešte robí. To znamená, že ten krízový manažér, tam vstupujú tie ekonomické charakteristiky, musí nastaviť ten systém z toho ekonomického hľadiska, tak, aby poskytovanie zdravotnej starostlivosti reálne fungovalo. Tu moja predrečníčka rozprávala pred chvíľkou o tom, jak rastú výdavky na zdravotnú starostlivosť a že na Slovensku rastli najviac v porovnaní s 28 objem tých výdavkov, ktoré vynakladáme na zdravie. To znamená, tú hodnotu tej kvality života si občania uvedomujú a sú ochotní a schopní vynakladať aj na zdravotnej starostlivosť. Takže to, ako má systém fungovať, to závisí na to, z akých zdrojov ho je možné financovať a ako nastaviť procesy tak, aby bolo možné to právo na tú zdravotnú starostlivosť reálne uplatňovať. Na Slovensku aj v Čechách sa to deje znižovaním siete zdravotníckych zariadení. To znamená, nedostatok finančných zdrojov sa kompenzuje tým, že sa znižuje tá sieť a tým sa zároveň vlastne
všetkých občanov. Samozrejme, keby som tu mala mapu, tak Bratislavy sa to netýka. Týka sa to práve tých okrajových regiónov. Čo rozhoduje o kvalite zdravotnej starostlivosti? Či je v systéme dostatok zdrojov, a to nehovorím len o tých kapitálových, ale aj o tých ľudských. My vieme, že vlastne zo Slovenska každý rok odchádza 300 kvalifikovaných lekárov. A to sú štatistiky podľa mňa nedostatočne vierohodné, pretože nik neoznámil štatistickému úradu, že ja odchádzam vlastne do zahraničia. To znamená, tam sledovaným faktorom by mala byť efektivita vynakladaných zdrojov. Aké zdroje a v akom objeme sú vynakladané na zdravotnú starostlivosť. V Nemecku 95% finančných zdrojov, ktoré idú do zdravotníctva, je vynakladané na pacienta. Na Slovensku 60, v Čechách 68. To znamená, si predstavte, že 40% zdrojov sa stratí niekde v tom systéme, respektíve sú určené na administráciu, na spravovanie, na všetké súťaže, na predražené CTčka a vlastne sa k tomu pacientovi nedostávajú, čím sa ovplyvňuje kvalita zdravotnej starostlivosti. To znamená, v tomto prípade sú sledovaným faktorom nie len tie náklady na zdravotnú starostlivosť, ale aj to nasmerovanie na toho pacienta. Ako je systém manažovaný? My nebudeme ani hovoriť o tom, že väčšina zdravotníckych zariadení je manažovaných lekármi, ktorí o tých ekonomických aspektoch vlastne fungovania zdravotníctva nemajú a ak tak nejaké skúsenostné vedomosti a skutočne preferujú tie medicínske záujmy pred tými ekonomickými. Takže efektivita vynakladaných zdrojov vo vzťahu k efektivite zdravotnej starostlivosti ako keby nikoho nezaujímala. A už vo vzťahu k rastu kvality života v štáte to sú veci, ktorým sa skutočne zaoberajú štatistické úrady, keď robia monitoring chorobnosti, dožitia mužov, žien, čo presne poznáte. Ako vidíte, tak ten stabilný a kvalitný zdravotný systém. Inak stabilný a kvalitný zdravotný systém je vybudovaný v najbohatších krajinách. Sú krajiny, ktoré žiadny zdravotný systém nemajú a sú odkázané len na to, aby vlastne zdravotnú starostlivosť poskytovali ľudia zvonka, ako sú lekári bez hraníc. Aj tamto štát nejakým spôsobom, ten, v ktorom tí lekári bez hraníc, alebo teda iné mimovládne organizácie pôsobia, nasmerováva smerom na prevenciu detí. To znamená očkovanie a zabezpečenie vlastne zdravia tej budúcej generácie. Ako vidíte na tomto grafe, tak ten sociálny blahobyt, o ktorom hovorí sa v krajinách Európskej únie, je podmienený kvalitným zdravotníckym systémom, bohatstvom krajiny a vlastne kvalitou zdravotného stavu toho obyvateľstva, to znamená kvalitou života občanov, ktorí v tom štáte žijú. Takže existuje tá priama úmera medzi kvalitou života a systémom zdravotnej starostlivosti. Nakoniec Svetová zdravotnícka organizácia, ktorá je predstaviteľkou tej globalizácie zdravotnej starostlivosti vo svete, tieto veci preferuje a dodáva k tomu, že zdravie je základným predpokladom, ako viesť plnohodnotný a dobrý život. Lenže za posledných 30 rokov sa predstavy o tom, čo je to dobrý život, radikálne zmenili. Keď sme tu hovorili o priemyselnej revolúcii 4.0, tak logicky by nám z toho malo vyplývať, že ľudia budú mať viac voľného času. Oddych patrí už dávno vlastne k základným životným potrebám. Plnohodnotný život je to, čo človek môže žiť podľa svojich predstav. To znamená, za tých posledných 30 rokov dochádza k takej tej individualizácii kritérií, čo je dobrý život a naviac sa do tých štatistických ukazovateľov dostávajú veci, ktoré tam nikdy predtým neboli. Priemerná dĺžka zdravého života. Priemerný Nemec žije v plnom zdraví do 70. Typnite si, kde sme my ako Slováci. V 50 začíname mať zdravotné problémy, ktoré sa s nami
vlečú celý ten zvyšok života. Takže tá priemerná dĺžka zdravého života umožňuje štátu predĺžovať ten aktívny vek a znižovať náklady vlastne na zdravotnú starostlivosť. Ako vidíte, tak tie prvky zabezpečovania kvality zdravotnej starostlivosti sú jasne dané. Je tam štruktúra toho systému, sú to procesy ich zabezpečenia z ekonomického a z iných hľadisk a závisí to od výsledku. Každý z nás by bol u lekára, jedný antibiotika, druhá antibiotika, tretia antibiotika, až potom urobia nejaké relevantné výsledky. To znamená, tie skutočne efektivita vynakladania zdravotnej starostlivosti znamená, že musíte robiť správne veci v správny čas a na správnom mieste a pokiaľ možno hneď. Neodkladať tú liečbu, čím ďalej vlastne sa odkladá liečba, čím máme horších diagnostikov, to znamená tú kvalitu ľudských zdrojov, tým sa nám to premieta nielen v nákladoch, ale aj v kvalite našeho života. Takže zdôrazňovať prevenciu ochorení, ovplyvňovať do budúcnosti zdravotný stav populácie, to je súčasť tej štátnej zdravotnej politiky. Využívať včasné a adekvátne diagnostické metódy a postupy, to dokážu vysoko kvalifikovaní ľudia, pripravení ľudia, ktorí majú na to metódy a prostriedky, aby mohli tieto metódy uplatňovať v praxi, aby mali prístup k tým najkvalitnejším diagnostickým prístrojom a mali možnosť prístup k tej najkvalitnejšej liečbe. Stavať na najnovších vedeckých poznatkoch, na efektívnom využití moderných technológií a prostriedkov, to je myslím každému jasné, spolupracovať s pacientom a vytvoriť spolúčasť pacienta na procese liečby. To nie je finančné. Tá je daná nejakým systémom doplatkov, ale tá sa pomína skutočne len výnimočne. Toho človeka treba zaujať, aby participoval sám na svojej liečbe a umožnil vlastne svoje vyliečenie. Poskytovať starostlivosť ohľadom na záujmy pacientov. Tam sú medicínske normy, ktoré sú veľmi tvrdé a v európskom prostredí ešte tvrdšie vo vzťahu k veciam, ktoré tu nebudem spomínať, napríklad eutanázia. Dimenzie kvality zdravotnej starostlivosti, to je to robiť správne veci v správnom čase na prvýkrát, musia existovať merateľné ukazovateľné zdravia a zdravotníctva. Existuje takmer bez akýchkoľvek analýz, ktoré nie sú súčasťou štatistických údajov. Uznáva sa 6 dimenzií, ktoré tvoria kvalitu zdravotnej starostlivosti. Prvá je tá dostupnosť. Druhá je spravodlivosť. To znamená pristupovať ku každému rovnako bez ohľadu na vek a bez ohľadu na všetky majetok, sociálne postavenie, všetky tie veci, ktoré sme už spomínali. Primeranosť zdravotnej starostlivosti. To už je vec, ktorá sa dá vykladať veľmi rôznym spôsobom vo vzťahu k tomu, čo si systém môže dovoliť a tak ďalej. Tam už sú veľké otázniky. Spoločenská akceptovateľnosť liečby a vôbec využitia zdravotných systémov, efektivita a samozrejme účinnosť. To sú tie dimenzie, ktoré tvoria kvalitu zdravotnej starostlivosti, tie podmienujú vlastne fungovanie celého systému. Nároky na zdravotnú starostlivosť systematicky rastú. Nové lieky, nové diagnostické prístroje, všetko je to reálne náročnejšie na financie, na kvalitu pracovnej síly, než bolo predtým. Starnutie populácie, chorobnosť mladej generácie. Tu pán profesor Stanek hovoril, že tá dĺžka dožitia vlastne ovplyvňuje počet ľudí na planéte. Rastie náročnosť modernej medicíny na technológie a problematiky kvality zdravotnej starostlivosti súvisí s tou kvalitou ovplyvňovania kvality života. To znamená, ak budeme žiť plnohodnotný život podľa našich predstav, máme možnosť lepšie sa uplatniť, máme možnosť prežiť plnohodnotný život a máme predstavu, že všetky tie šance, ktoré nám ten život ponúka, aj reálne môžeme využiť. Ovplyvňovanie kvality života sa v zdravotníctve pokladá za potrebné a nevyhnutné. Ale ako to nakoniec dokazuje celý systém zdravotnej starostlivosti, nastavila sa nie za štátne. Ďakujem vám všetkým za pozornosť.